Rieka zbierka uvádza zbierku vyučovania kázni doktora Pavla Hanesa pod názvom Ježiš Kristus Centrum Viery. Prajem vám dobrý večer, milí priatelia, bratia, sestry. Dovolte mi také zamyslenie, ktoré by malo nejak nás uviesť do takej vianočnej, takého vianočného rozmýšľania. Možno ste všetci čítali rozprávku, alebo počuli aj o skutočnej udalosti, keď v minulosti, keď ešte králi neboli sluhami svojich vlastných ochraniek, tak mohli ísť medzi ľud, hej, poddaných, dnes už sa o poddaných nehovorí, a králi a potentáti, politici sú zotročení svojimi vlastnými ochrankami, takže dnes sa to asi nedá. Ale v minulosti si kráľ mohol dovoliť, keď si to zmyslel, ísť medzi poddaných preoblečený, aby zistil, že ako títo jeho poddaní sa k nemu budú správať, keď nebude vyobliekaný do kráľovského toho majestátu a nebude mať okolo seba tú suitu kráľovskú a tak ďalej. No a občas to sa dialo dosť zaujímavo. Vianoce sú veľmi podobná, dalo by sa povedať, návšteva na najvyššej úrovni. Samozrejme, treba si uvedomiť, že vládca vesmíru, keď navštívil Zem, tak nielen sa preobliekol za človeka, ale stal sa človekom a neprišiel na krátku návštevu, ale prišiel na celoživotnú návštevu. Takže tá podobnosť tu je, že ľudia, ktorí ho stretávali, nebolo hneď jasné, že toto je stvoriteľ, toto je Boh preoblečený v úvodzovkách za človeka, nebol preoblečený, bol skutočný človek, to je veľmi dôležité zdôrazniť, že to bol skutočný človek a bol to skutočný Boh. Ale tá podobnosť tu je, že mohli sme sa k nemu správať ako k obyčajnému človekovi. No a ako viete, že to aj tak dosť smutne dopadlo, že teda sme sa naozaj k nemu správali nielen ako k človekovi, ale ako k zločincovi. A zavesili sme ho na kríž, čo je jedna údajne najhoršia smrť, akú si človek vie predstaviť. To hovoria lekári, ja sa v tom nevyznám. A toto je príbeh, ktorý začína Vianocami. A už na Vianoce to bolo také, že my tu spievame a veľmi sa tešíme, že prišiel na návštevu, že teda takáto veľkolepá návšteva sa stala na tejto zemi. Ale keď sa dobre pozrieme do záznamov, ktoré o tom máme, tak už tam na začiatku je naznačené, že nie všetko bolo až také ružové a také vyvoňané. Tam máme niečo o maštali, máme tam niečo o vraždení detí a tak ďalej. Takže tie Vianoce majú aj také trochu tragické tóny, súhlasíte? My sa tešíme a chceme, aby to boli radosné sviatky, ale nemôžeme sa celkom ako si toto odmyslieť. A ja by som chcel dnes uvažovať, že či ešte aj na tieto Vianoce, keď si ako spomíname už niekoľko stokrát, však máme rok 2014, no a teraz otázka je, že kedy presne sa Ježiš narodil, že koľko je to naozaj rokov, no ale je to pár, teda 2000 rokov. A či tie Vianoce majú takýto aj pre nás takúto otázku, či v úvodzovkách náhodou sa nám nestane, že niekoho, kto je ako človek, že mu nedáme tú úctu, ktorá mu patrí. No a v Jánovom evanjeliu je to vyjadrené tak v skratke, vieme príbehy z Matúšovho evanjelia a z Lukášovho, ale toto je tak v skratke napísané, že Ježiš, teda on bol to pravé svetlo, ktoré osvecuje každého človeka prichádzajúceho na svet. Bol na svete, svet povstal skrze neho, ale svet ho nepoznal. Tam vidíte, že ho je tu doma, ale ho svet nespoznal. A teraz ten verš 11, ktorý je v prvej kapitole u Jána, prišiel do svojho vlastného, ale jeho vlastní ho neprijali.
Tak to je niečo veľmi také smutné, že prišiel do svojho vlastného, ale vlastného neprijali. Tým, ktorí ho však prijali, dal moc stať sa Božími deťmi, tým, čo uverili v jeho meno, čo sa nenarodili ani z krvi, ani z vôle tela, ani z vôle muža, ale z Boha. To je o znovu narodení. A slovo sa stalo telom a prebývalo medzi nami. A my sme uvideli jeho slávu, slávu, akú má od Otca jednorodený syn, plný milosti a pravdy. Ja by som chcel o tom trošku uvažovať, o tom 11. verši, kde sme počuli, že prišiel do svojho vlastného, ale tí, ktorí boli jeho vlastní, ako jeho vlastná rodina, ho neprijala. Predstavte si, že máte príbuzného, ktorý je veľmi významný niekde v zahraničí a príde domov zo zahraničia, no vy ho ani dnu nepustíte, hej, že vyhodíte ho na ulicu. Tak to je dosť taká smutná udalosť, je to udalosť odmietnutia a odmietnutie je jedna z najväčších bolestí, akú môže človek prežívať. Už či je to odmietnutie v rodine, že všem rodičia nechcú dieťa a správajú sa k nemu ako chcú zjemu, alebo vás v dedine alebo v meste susedia nechcú a odmietajú vás, vás niekde ohovárajú, takže sa hovorí stigmatizujú, že vám dajú nejaké meno, nejakú nadávku a kedykoľvek vás vidia, tak si povedia medzi sebou to je a teraz povedia nejaké slovo, ktoré sa možno ani nedá zopakovať. Možno sa to niektorým z vás stalo, alebo vás zamestnaní vám neustále dávajú najhoršiu prácu. Všeliak sa dá človek odmietnúť. A keby sme išli do Ježišovho života, tak vidíme, že už na jeho narodenie sa to stalo, že proste bol nejak vydený či vydelený do stajne. A neskôr ho nazývali pánom Belzebúbov a všelijaké mená mu dávali. Až nakoniec to skončilo, ako sme hovorili. Ale otázka je, či sa tu dá vidieť nejaká, to čo by sme mohli nazvať, podobnosť s kresťanstvom. Lebo toto, o čom hovoríme, hovoríme o židovskom národe. A kresťanstvo v dejinách, toto sú smutné dejiny kresťanstva, sa často správalo k Židom práve preto, že ukrižovali Krista, veľmi odmietavo, až došlo k antisemitizmu, ktorý sa moderná cirkev snaží hodne ako napraviť a s tým niečo robiť, ale v dejinách toto bolo veľmi smutné. Ak by ste čítali dejiny židovstva v Európe, tak by, a nie len v Európe, ale hlavne v Európe, lebo Európa bola akože kresťanská, tak je to veľmi smutný prípad, lebo že oni ho odmietli, ale my ako kresťania sme ho prijali. No otázka je, či to je celkom pravda, či my kresťania nie sme nejak podobní tomu, že tiež sme jeho vlastní, ale ho neprijímame. Tak sa pozrieme na to, čo to znamenalo, že Židia boli jeho vlastní. No ja by som navrhol, aby sme sa teraz v skratke, však máme pár minút a pekné zamyslenie pri predvianočnej či vianočnej večeri, aby sme sa krátko zamysleli, že čo by asi tak charakterizovalo židovskú kultúru v tej dobe. A myslím si, že budete súhlasiť, ak čítate Bibliu alebo poznáte trochu dejiny, že židovstvo bolo možné, a to dnes je možné, charakterizovať takými tromi základnými postavami. A ja by som navrhol Abraháma, ako otec všetkých Židov, je otec Izraela, potom Mojžiša, ktorý bol zákonodarca, a Dávida, ktorý bol najdôležitejší kráľ. No, teda nebol úplne prvý, ale bol čosi ako zakladateľ toho židovského izraelského kráľovstva. A všetky tieto tri osobnosti boli Bohom poslané k tomu, čo robili. Abraham bol zakladateľ národa, pretože Boh ho zavolal z Babylona, aby sa presťahoval, aby išiel do krajiny, ktorú potom Boh dal Izraelcom, dnes hovoríme Židom. A on sa stal otcom všetkých Izraelcov. No, takže Abraháma si pripomínali, a keď sa Ježiš dohadoval so Židmi, alebo Židia s ním, tak sa veľmi chválili tým, že my sme deti Abrahamové.
sme nikdy neboli otroci, my sme deti Abrahamove. A Ježiš im hovoril, keby ste boli deti Abrahamove, tak by ste mňa mali radi. Takže tu máme osobnosť Abraháma, ktorý je otcom týchto ľudí, ktorí mohli alebo nemuseli prijať túto návštevu od Boha Ježiša. Ale napriek tomu, že boli deti Abrahamové, nesprávali sa ako Abraham. No, takže to je to, čo tu hovorí to slovo, že prišiel do svojho vlastného, bo Abraham bol tvorcom tohto národa, tým pádom bol to Boží národ, ako, ale títo jeho vlastní, ktorých vytvoril prostredníctvom Abraháma, ho neprijali, ho odmietli. A Ježiš im hovorí, keby ste boli deťmi naozaj Abrahamovými, tak by ste ho poslúchali a nielen boli jeho fyzické deti. Takže to je prvá vec, že jeho vlastní deti Abrahamove, ktoré prišli na svet cez Božiu vôľu, cez Božie konanie v dejinách, odmietli Ježiša ako syna Božieho. Keď si to berieme Mojžiša, tak Mojžiš dal Židom alebo Izraelu zákon. To, čo nazývame Boží zákon, alebo Mojžišov zákon. V tomto zákone najväčšie prikázanie, možno, že viete, že z Nového zákona, keď sa Ježiša pýtali, ktoré je najväčšie prikázanie? Lebo tých prikázaní je veľa. Ich napočítali 613. A môžete sa stratiť v tom, že tak niekedy sa zdá, že si protirečia. Rozumiete, že mám poslúchať jedno, ale zároveň, keď budem jedno poslúchať, tak to druhé môžem poškodiť, neposlúchnuť. Takže bola otázka akejsi hierarchie prikázaní. A najväčšie prikázanie, Ježiš veľmi jasne odpovedal, je milovať budeš Boha z celého srdca, z celej duše, z celej mysle, z celej síly. A znovu, keď diskutoval Ježiš so Židmi, oni hovorili, my máme Mojžiša, my poslúchame Mojžiša. Oni tvrdili, že toho poslúchajú. Ježiš hovoril, nikto z vás neplní zákon. Do svojho vlastného prišiel medzi tí, ktorí sa hlásili k Mojžišovi, ale tí, ktorí sa k Mojžišovi hlásili, neplnili najväčšie prikázanie, ktoré hovorí nie o zvykoch, ktoré oni presne plnili, obete prinášali, chodili do chrámu, mali obriezku a množstvo všelijakých zvykov. Ale ten najdôležitejšie, ktoré Mojžiš dal ako do centra, a Ježiš do centra, aj všetci nakoniec s tým súhlasili, že najdôležitejšie nie je to, že robíme niečo okolo náboženstva, ale že máme vzťah k Bohu. Že ho milujeme, že ho naozaj zo srdca úprimne, bez pretvárky máme radi. Tak ako keď milujeme príbuzného a nemáme žiadne bočné myšlienky, ani to nerobíme, pretože za to niečo čakáme, že za to niečo dostaneme. Úprimná, hlboká, vďačná, radosná láska. A toto Ježiš nenašiel v Izraeli, jeho vlastní ho neprijali. Oni sa hlásili k Mojžišovi, aj k celému zákonu, ale nejak im vypadlo, že poslúchať Mojžiša neznamená len robiť nejaké vonkajšie pohyby, nejaké zvyky, ale že to znamená vzťah. A keď si zoberieme Dávida, tak pre nich Dávid, to bol nielen minulý kráľ, ale Dávid mal aj prísť, lebo Mesiáš je Dávidovský kráľ. A o Dávidovi sa tiež dohadovali. A keď Ježiš sa ich pýtal, že čo si myslia o Dávidovi, tak tam ani mu nevedeli odpovedať. To je ťažká otázka a dodnes by sa o nej dalo uvažovať. A to nie je môjim cieľom. Môjim cieľom je ukázať, že čakali Dávida, akože nie samozrejme nejakú reinkarnáciu, ale Dávidovského kráľa, ktorým Ježiš bol, ale čakali, že ich vyslobodí z politickej moci. A Ježiš prišiel ich oslobodiť od hriechu. No ale oni tie hriechy mali radi. Takže jeho vlastný národ, ktorý by sme mohli charakterizovať celkom dobre Abrahámom, Mojžišom a Dávidom, bol síce formálne potomkom alebo pod vplyvom týchto troch, ale ani to, čo Abraham robil, ani to, čo Mojžiš chcel, ani to, čo Dávid priniesol, jednoducho vnútorne boli tomu
totálne odcudzený. A teraz ja sa pýtam, my máme Vianoce a vítame znovu kráľa. Pripomíname si jeho narodeniny. On odišiel, ale povedal, že znovu príde. My sa vlastne každé Vianoce advent je o tom, že sa pripravujeme nielen na skutočné sviatky, akože ideme mať o nejaké dva týždne, ale pripravujeme sa aj na to, že tento istý kráľ, ktorý nás navštívil pred tými 2000 a viac rokmi, znovu príde, ale príde už nie ako preoblečený v úvodzovkách za človeka, ale príde ako skutočný pán. A teraz otázka je, že či my, jeho vlastní kresťania, lebo my sme v kresťanskej krajine, a môžeme povedať, že už akúkoľvek máme, ja neviem, vieru alebo čo, že sme nejakým spôsobom jeho vlastní, či ho podobne neodmietame. A tak by bolo dobre sa spýtať, aby sme sa vnútorne pripravili na jeho príchod, nielen či robíme kresťanské zvyky, to znamená, že máme bohoslužby a spievame koledy a máme kresťanskú večeru, alebo ja neviem, čo všetko. Máme aj cez rok iné zvyky, ako nielen Vianoce. Ale či robíme napríklad to, čo Abraham, pretože u Abrahama, ako otca všetkých veriacich, jeho najdôležitejšia vec pre kresťanov je to, že uveril a viera mu bola považovaná za spravodlivosť. Toto máte Rimanom, v liste Rimanom v 4. kapitole, kde je o Abrahamovi napísané, že je otcom všetkých veriacich, teda nielen Židov, ale duchovne aj otcom všetkých kresťanov, ale musia skutočne sa zmieriť s Bohom cez Ježiša Krista. Teda ak veríme, že skrze Ježiša Krista nie skutky a nejaké naše kvality, čo my dokážeme, ale že pretože Ježiš za nás zomrel a že on nám kúpil zmierenie s Bohom a veríme tomu, tak môžeme byť zmierení s Bohom a prijímame Ježiša na Vianoce tak, ako by ho prijal Abraham, pretože Abraham uveril to, čo Boh hovoril, on tam hovoril o potomstve vtedy, on mu hovoril, choď pod oblohu, pozri sa na hviezdy, skús ich spočítať. No, tak spočítať sa to nedá. A on povedal, tak bude tvoje potomstvo, že sa nebude dať spočítať. Abraham tomu uveril. Hoci bol bezdetný. Jeho žena nemohla mať deti. Ale on tomu uveril. Keď Boh hovorí, ja tomu verím. Ak Boh hovorí, že nás spasí skrze kríž, ja tomu verím. Vyzerá to zvláštne, ale ja tomu verím. A preto môžem byť ospravedlený. Nie je spravodlivé, že som taký dobrý človek. Som ospravedlený. To je prijatie Krista cez Vianoce. Keď si zoberieme Mojžiša, tak Mojžiš chce odo mňa, ak ho mám teda prijať, nie len ako nejakú formu, že mám zvyky kresťanské, že spievam koledy a mám stromček, alebo ja neviem čo, ale že si dám na prvé miesto Boha. Že teda ho z celej sily chcem mať rád, že Boh je pre mňa naozaj otec, ktorému som vďačný, ktorého naozaj mám rád. Moderná doba je úžasne rozvinutá v kritike Boha. Ja mám taký dojem, že takmer s každým človekom, ktorý nie je veriaci, sa stretnem, tak hneď má na jazyku kritiku Boha. Ak je Boh, prečo? No, teraz asi by sme mohli dlho pokračovať. Ak je Boh, prečo? To nie je ľahká otázka, ale Boh odpovedal nám nie tým, že nám všetko vysvetlí, ale tým, že vstúpil cez Vianoce, cez narodenie do tohto sveta a zobral to najťažšie utrpenie, ktoré si viete predstaviť na seba. A tým nám ukázal, situácia je vážna, nedá sa to inak riešiť, akože cez to prejdeme, ale ja som s tebou a ja ťa vyslobodím zo smrti. O tom je Kristus. Takže Mojžiš, ak nemáme byť len mať nejaké formálne zvyky, od nás čaká, že na Vianoce dáme svoje srdce, celú svoju silu Bohu a povieme, ja ťa naozaj mám rád, zo srdca som ti vďačný a všetky otázky, ktoré si neviem zodpovedať, ako nemyslíte si, že ja pretože vyučujem teológiu, že ja hasať všetky otázky viem zodpovedať, že preto verím, že Boh je dobrý, že na každú otázku, prečo niekto niekde trpel, alebo čo sa zle stalo, nejaká katastrofa, že snáď mám odpoveď, no zďaleka nie. Ale viem jedno, že v každom našom utrpení Boh trpí s nami, a že Ježiša dal za to, aby nám ukázal, že vie trpieť viac, ako my všetci dohromady. Že Ježišovo utrpenie bolo väčšie, ako utrpenie celého ľudstva dohromady. Lebo to bol Boh, ktorý trpí, bol dokonalý človek a celá jeho citlivosť bola neporovnateľná s našou citlivosťou, keď my trpíme.
Takže odpoveď na to, aby sme ho ako kresťania, ako jeho vlastní mohli prijať, je, že nie len budeme robiť zvyky, ktoré máme, to my nie od Mojžiša, ale povedzme od našich otcov, ktorí nám dávali kresťanské mená, údajne stále na Slovensku najčastejšie je meno Mária. Neviem, či ste čítali na internete, som sa to dozvedel. Je, najčastejšie meno ženské je Mária a najčastejšie mužské meno je Ján. No to sú dve kresťanské mená. Teda židovské pôvodne, ale kresťanské. Takže v tom síce v roku 2013 údajne zvíťazila Sofia ako najčastejšie dávané meno za ten rok. Sofia je múdrosť, neviem, či tým chceli rodičia vždy povedať, že to je kresťanská múdrosť alebo nejaká grécka múdrosť. Sofia tiež môže byť kresťanské meno, ale o tom sa nebudem dohadovať. V každom prípade sme poznačení veľmi silne tým, že sme kresťanský národ. Otázka je, či sme dali srdce naozaj Bohu, alebo viac formu. Keď je o Dávida, tak Dávid zanechal Izraelcom štát, ktorý už v dobe Ježiša bol podriadený Rimanom. Ale oni čakali, že im teda politicky pomôže. A to možno, že aj náš hodne problém, že my by sme chceli od kresťanstva, aby zmenil našu kultúrno-politickú sociálnu situáciu. Aby sme sa ako ľudia navzájom nehrízli, aby sme si nezávideli. Aj v tej jednej piesni sme spievali, aby sme nezávideli, nevraždili a tak ďalej, že to by sa nám hodilo, aby sme sa ekonomicky mali lepšie, aby sme mali pokoj. Ale Dávid, ktorý zanechal štát Izraelu, zanechal im aj jednu veľmi dôležitú myšlienku, a to je, že cez neho musí tam vládnuť sám Boh. My nedokážeme zmeniť ani politickú, ani kultúrnu, ani sociálnu situáciu, ak nedovolíme, aby cez naše mysle, cez naše srdce, cez našu úprimnú odovzdanosť Bohu nevládol on sám. Takže hovoríme o Vianociach, hovoríme o vítaní návštevy na najvyššej úrovni, ktorá prišla pred viac ako 2000 rokmi. Ale hovoríme aj o tom, že my chceme vítať dnes, alebo v týchto dobách Ježiša, akože si to pripomíname. A pripomíname si, že on znovu príde a že chceme byť pripravení na to, že príde. Ak sa vám toto video páčilo, prihláste sa na odber tohto YouTube kanála.